Máme tu nový deň. Včera síce som išiel do takého pekného hotela, ale mi hneď povedali, že ja som si zabukoval to najlacnejšie, že majú tu ešte také druhé, takú nejakú ubytovňu. To je toto. Tak ma odprevadili tam, čo je škoda, lebo som myslel, že v takom peknom hoteli budem ubytovaný. Ale nevadí. Aj tento bol celkom fajn. No a dnes je posledný deň jazdenia na Korzike. Ešte rýchlo natankujem a idem si pozrieť poslednú časť pri pobreží Korziky. No a zajtra skoro ráno už idem na trajekt do Talianska a odtiaľ už domov. No tak poďme na to. Na posledný deň som si asi nechal tú najkrajšiu trasu, tá ide popri pobreží. Takto kopíruje vlastne 100 km takto pobrežia a je to úplne super. Samé zákruty, malá premávka, neviem či to je tým, že ešte není dovolenková sezóna, alebo to tu je tak vždy, ale pomerne málo aut a takéto krásne výhľady, jednoducho na more, zase skaly, krásne cesty. Perfektné. No, najlepšie zakončenie Korziky, lepšie je taká tá čerešnička na torte. Som nadšený. Toto je budova stará, vojenská. Keď boli boje tuto na Korzike, tak tuto bolo vojsko. Majú takýto výhľad vlastne na more. Teraz to rekonštruujú, inak to bolo dosť zanedbané posledné roky. Veľmi pekná dominanta to na tých útesoch. Obdivujem týchto kamioňákov, pretože niekedy sa naozaj nedá nikde ani vyhnúť. Takže povedané, že sa môžu aj šprajcnúť tu do tých úzkých cestičiek. By ma zaujímalo, že keď sa náhodou tam šprajcne, čo urobím. Tuto síce to je ešte široké, ale napríklad pred chvíľkou to bolo úplne úzučké. Tam išiel krokom. Tak, jak som tam pil kávu, tak chalani tam chytali ryby, ale čo povedám, že nie že ryby, ale chytili chobotnicu, takú celkom veľkú. Tak som sa tak smial, že my keď sme boli mladí, tak sme tak maximálne hrávali futbal a tuto v primorských mestách si chytajú chobotnice. Celkom zaujímavé, sa to z toho vytešovali decka. No dobre, výbornú kávu som si dal, trošku pooddychoval. Vlastne dá sa povedať, že do hotela to mám už iba nejakých 50 km. Čiže prídem trošku skorej, takže dneska sa tak naozaj že z nohy na nohu iba flákam tuto po pobreží. A je to naozaj krásne, takže kam sa budem ponáhľať. Takže ešte trošku si tu užijem serpentinky.
a o chvíľku už zase oddychovať na hoteli. Čo popravde aj už mi chýba, lebo neviem, už 2 týždne jazdím a tým, že je to stále zákruta ľava, práva, tak normálne unavený som, asi starnem. Toto sú predo mnou požiarnické autá a dokonca aj včera, keď som išiel, tak niekoľko veľkých požiarnych aut išlo cez mesto. Akože nič tu nehorí, ale vyzerá, ako by mali také nejaké veľké cvičenie, lebo posledné dni je tu strašne veľa. Som pred hotelom, že vraj tu máme bazén, perfektná vec a internet, takže môžeme som pracovať. Tak, dám sa trochu dokopy a zajtra ideme na trajekt. Máme 6:30, nový deň. Ja teraz vyrážam z hotela. Je tu pomerne dosť veľa motorkárov, že som prekvapený. Teda som ich tu narátal v tejto garáži takých asi že 12. Počkať, toto sa mi má elektronicky otvoriť, ale mám pocit, že toto je ten debilný systém, čo na zemi nerozpozná motorky, nezachytí. Tu je tá indukcia, či čo to je? Shit. Lebo idem na trajekt, to znamená, že nemusel by som ho zmeškať kvôli tomuto. Nejaké tlačítko. Je. Dobre. Tak, našťastie je tam aj tlačítko. Fuj. Neviem predstaviť, že by som tu strávil ďalšiu polhodinu a nestihol kvôli tomu trajekt. Našťastie trajekt má toto iba blízko, nejakých 5 minút mi navigácia ukazuje. Takže v pohode. Hello, to Livorno? Straight ahead and you stay in the middle line. Middle line. Thank you. Okay, thank you. Tak klasika, toto v prístave to býva dosť veľká človečinka. A vždy tu rád sledujem, lebo jednému nejde naštartovať auto, tak to tam roztlačajú, zmetkujú. Tak to tam všelijako roztlačali, ďalší zase nevie kam má ísť, tak tam zmetkuje, točí sa tam všelijako. A potom najlepšie, že colníkovi nešlo otvoriť bránu, tak mu tam jeden z karavanov požičal akumulátorovú karbobrusku a to rozbrusili. Neskutočná človečinka, perfektná, milujem.
Ideme z tohto chaosu, samozrejme. Pribudli tam ešte ďalšie, ja som bol ako prvá motorka zaparkovaná, za mnou pribudli ešte ďalšie motorky, čiže sú ma zahádzanú motorkami, čiže musel som počkať až ako posledný. Ostatní odídu. Ale nevadí, však aj tak sa nikam neponáhlam. Ja to ešte niekde musím zastaviť, dať sa do navigácie vlastne kam idem. A potom až môžem vyraziť. Ale tieto chaosy pri náľaďovaní, fúha, koľko motorkárov. Tak teraz začína to motorkárska sezóna, boha. Hej, náš ten rad je až úplne dozadu. Umrem. No to ja keď som išiel trajektom, tak sme boli koľkati, 4 motorkári. Fú, tak teraz ich tu je dobrých 100. No. Sranda. Počkaj, ja tuto ešte zastavím, všetko si poriešim a môžem vyraziť. No už mám všetko v navigácii, nejakých 440 km pôjdem do hotela, do mesta Udine, v Taliansku ešte, to je vlastne pri hraniciach s Rakúskom. To je hotel, v ktorom som vlastne prvú noc spal. No ale vyrazilo mi dekel, jak strašne veľa motorkárov. To som fakt nečakal. Tam bolo asi, že čo stovka, to bolo možno aj 150 motorkárov. Čiže teraz, koniec apríla, začína motorkárska sezóna na Korzike. Alebo teda na ostrovoch. Ja keď som tam išiel ešte začiatkom apríla, tak sme boli bez o pár motoriek na trajekte. No dobre, teraz ma čaká fakt, že nudná cesta. Teraz to bude iba čisto presun, už sa mi nechce nič špekulovať. Jednoducho priamo čiarou na hotel a domov potom. Takže dnešok bude taký, okrem trajektu, transportný. Tak si púšťam hudbu do sluchátok a ideme. Shit, ešte aj dáž ma zastihne, boha. A ja už mám letné rukavice, všetko pootvárané a taký rýchly lejak prišiel. A není ani kde si vymeniť rukavice. A dať dole kameru, no nevadí, čo už. No nič, dávam dole kameru. A nepremúkavé rukavice. Shit, jak začalo pršať. No máme posledný deň, dneska už idem do Bratislavy, domov. V tomto hoteli som spal, je to vlastne ten istý hotel, v ktorom som spal aj prvý deň. A aj teraz posledný deň na ceste naspäť. No, svietí mi slniečko, 16 stupňov bude v Alpách, keď cez ne prejdem po Rakúsku. Takže môžeme vyraziť. Tieto ostrovy sú akože naozaj že úžasné na motorky a ja som vlastne išiel cez veľkonočné sviatky, kedy sa mi nechcelo byť doma, takže idem na motorke niekam. No a má to aj trošku nevýhody, že počas tých veľkonočných sviatkov samozrejme všetko je pozatvárané, aj v takom kresťanskej krajine ako je Taliansko duplom. Takže to má jedinú takú nevýhodu, čiže na budúce možno by som nešiel priamo cez sviatky alebo počas sviatkov, ale hneď kúsok pod nich. No a dá sa povedať, že na niektorých cestách som bol naozaj že úplne sám. A teraz, no a vlastne tým, že som vychádzal na začiatku apríla, alebo prvý aprílový týždeň, alebo druhý teda, pardon, tak naozaj ešte motorkárov nikde nikoho nebolo. Sice aj počasie bolo trošku také horšie, že v tých Alpách v Rakúsku pri Gráci a pri Vilachu mi aj trochu snežilo, ale tá hlavná sezóna motorkárska začína až koncom apríla a to vlastne bolo vidieť aj keď som išiel trajektom, tak teraz keď som už odchádzal, tak tam čakalo asi 150 motorkárov na trajekt na Korziku
čo bolo, že wow, neskutočne veľa motorkárov. Takže ak sa chystáte napríklad na Korziku, tak určite odporúčam koniec apríla, začiatok mája. Potom tam verím, že už bude asi veľké teplo. Ja som tam mal 20 stupňov plus minus na ostrove, čo bolo fajn. No a na niektorých cestách som bol naozaj tak, že za pol hodinu jedno auto tady prešlo, čo bolo úplne super, čiže som to tam mal vlastne celé pre seba. Tipujem, že teraz tam už bude trošku viacej tých motorkárov alebo aj aut, prípadne karavanistov. Ja som našiel ďalšiu destináciu, kde sa budem veľmi rád vrácať, pretože je to naozaj že raj pre motorkárov. A po tých 2 týždňoch, čo vlastne som na cestách, jeden týždeň na Sardínii, jeden týždeň na Korzike, tak poviem pravdu, že už som aj celkom unavený a už sa teším domov, lebo to je, že každý jeden deň samé zákruty a ono to dosť vyčerpávacie už fyzicky alebo psychicky sústrediť sa na tú cestu. Dotankujem a vyrážam smer diaľnica plnou parou domov. Tak a som na Slovensku, konečne, popravde. Musím uznať, že Korzika, Sardinia určite odporúčam, choďte tam ľudia, to pojazdenie je tam perfektné. Dokonca odporúčam, choďte tam apríl, máj, vtedy tam je aj počasie super, lebo v lete tam jednoducho sa uvaríte. A je to už naozaj, že pomerne nízko, takže tam teploty budú pomerne dosť veľké. Asi najlepšie je zobrať si trajekt z Livorna, z Talianska, či už na Sardíniu alebo na Korziku. Keď si tak zoberiem, tak Korzika je krajšia na motorku, ale je oveľa drahšia. A zase Sardinia je o kúsok lacnejšia, ale je trošku väčšia. To znamená, že keď aj idete po tých jednotlivých kopcoch, tak musíte ešte predtým prejsť, dajme tomu, takú nezaživnú cestu. Na tej Korzike je to také viac intenzívnejšie, že naozaj z jedného kopca na druhý, alebo jeden horský priechod strieda druhý. Čiže tam je to také možno intenzívnejšie. Ale obidva ostrovy sú veľmi pekné. Keď hovorím o Sardinii, že je trošku lacnejšia, tak tým myslím akože iba o kúsok, ona ako celkovo, obidva ostrovy sú veľmi drahé. No a bolo tam aj dosť veľa kempov, to znamená, že keby ste si zobrali stan, tak samozrejme není problém, ale odporúčam tým, že tam sú také tie zákruty klúkaté a naozaj, že niekedy otočky okolo nohy, neberte si veľa batožiny, naozaj skúste čo najľahšie, pretože je dobre tam mať čo najľahšiu motorku. Alebo odporúčam tak napríklad, že keď viete, že prídete trajektom a ste v nejakom hoteli a viete, že z rovnakého miesta budete odchádzať trajektom, tak si napríklad nechajte na hoteli batožinu, niečo, čo nepoužívate a jazdíte proste jednoducho iba tak bez tej batožiny. Som pomerne unavený, priznám sa, že po 2 týždňoch som viac unavený ako po mesiaci, čo som išiel do Gruzínska. A je to aj hlavne kvôli tomu, že tie zákruty ľava, práva, keď idete celý deň, tak jednoducho je to oveľa viacej únavnejšie. A naozaj som taký dobitý, proste jednoducho celý z toho a je to aj na sústredenie trošku také, že psychicky vyčerpaný človek je z toho, aj fyzicky. Takže preto po týchto 2 týždňoch idem zbytý domov a konečne sa teším, že si oddychnem v práci. No, takže toto bol výlet Sardinia, Korzika a dajte odber tomuto kanálu, aby ste videli aj ďalšie takéto nejaké cestovateľské videá, prípadne dajte like. Mne to veľmi pomôže, vás to nič nestojí, takže vidíme sa pri ďalších videách. Majte sa pekne, ahojte.